Ako zrezať panely do vzoru rybej kosti, aby sme vyplnili tento trojuholník? Prvá doska je najjednoduchšia, pretože ju režeme presne od rohu podlahového panela pod uhlom 45 stupňov. Môžete použiť pokosovú pílu, ktorá presne kopíruje uhol 45 stupňov. Priložíme panel zo strany drážky a máme prvý prvok nášho trojuholníka. Aby sme zrezali ďalšiu dosku, priložíme ju na miesto, kde bude montovaná. Otočíme o 180 stupňov a potom z nej odmeriame dĺžku zo strany drážky. Potom obkreslíme líniu rezu, opäť pod uhlom 45 stupňov. Panel zrežeme, po zrezaní montujeme tentoraz panel na pravej strane. Ďalšia doska, opäť panel, otočíme o 180 stupňov, odmeriame si dĺžku poslednej dlhšej strany a potom montujeme ďalšiu dosku, tentoraz na ľavej strane. Pri menších kúskoch podlahových panelov, ktoré dokončujú rohy, môžeme využiť zvyšky, ktoré nám zostali pri tvorbe celých radov. Tu máte ideálny príklad, keď nám zostal kúsok dosky a môžeme ho sem umiestniť ako najmenší prvok trojuholníka. Označíme a ďalší rez. Prvky menšie ako 30 cm je potrebné ešte posilniť lepidlom na okrajoch. Nanesieme lepidlo zo strany drážky a zo strany pera na krátkej strane. A potom prilepíme. Neboj sa, že sa nám teraz tento panel zdvihne, keď prilepíme posledný trojuholník, spojenie sa ustáli. Aby sme vytvorili posledný trojuholník, odmeriame si aj dĺžku tejto strany a budeme rezať pod uhlom 45 stupňov. Na vlepené kúsky použijeme lepidlo D3 a vlepíme posledné prvky. Montáž trojuholníka je hotová. Pozrite sa, ako pekne to vyšlo. Pre viac rád si uložte a sledujte.